Čaute, aj o tomto môže byť zimné jazdenie a v dnešnom videu vám porozprávam niečo o tejto úchylke. Ahojte, v prvom rade vám želám všetko dobré do nového roku 2019 a keď máme takéto ideálne počasie, tak nemôžeme natočiť iné video do motora detských typov ako video na bláznivú tému jazdenie na motorke v zime. Nie je to zrovna vec, ktorú by robil a zapodieval sa s ňou každý motorkár, ale možno dobre viete, že v bavorskom lese sa už viac ako 50 rokov koná zimný zráz Elefantentreffen, kde príde až 5000 ľudí z celej Európy každý rok. Ja sám som na tom zráze bol trikrát, prvýkrát v roku 2009 a od roku 2015 organizujem zráz podobného typu zimný zráz na Slovensku, kde sa nás zíde okolo 100 ľudí a prespí tam v stanoch možno 30. Takže je to nepomerne menšia akcia, ale za to priamo v našej prírode. Jazdiť na motorke v zime sa dá, podľa toho, aké je počasie. Tak, túto tému by som chcel dneska tak v skratke stručnosti rozobrať a možno si nechám do budúcna ešte, aby som detailnejšie rozobral niektoré podtémy. Pri jazdení v zime asi prvé, čo každého napadne, je oblečenie. Tu chcem povedať, že na to oblečenie sa kladú vyššie nároky. Na druhej strane, aj keď som ja začal jazdiť, tak som nepoužíval žiadne špeciálne oblečenia. V podstate to, čo máš v skrini, môžeš využiť. Obliesť sa do zimy nie je až taký problém. To, čo je našim problémom, je to, že jazdíme na motorke a že sa pohybujeme. A to znamená, že aj keď je bez vetrie, tak my sa vystavujeme teda vetru. A to je tzv. Windchill efekt alebo efekt chladenia vetrom. Len pre zaujímavosť, čím tá teplota klesá, tým je tento efekt výraznejší. Všetci ste jazdili v 10 stupňoch a viete, aké to je. Ja do 10 stupňov ani nepovažujem, že to je nejaká zima. To zažijete bežne v lete počas sezóny. Už pod 10 stupňov je začínať to byť cítiť. Pre zaujímavosť dám vám aj tabuľku, ale pre zaujímavosť spomeniem, že napríklad pri teplote 0 stupňov Celzia a rýchlosti 40 km za hodinu, čo nie je vôbec rýchlo, je pociťovaná teplota minus 16. A samozrejme, potom to už pomerne rýchlo stúpa. Takže to, proti čomu sa my musíme hlavne brániť pri jazde na motorke v zime, je účinok vetra. Ako sa teda na zimu poobliekať? Základom je teda, začnem od spodu, od spodných vrstiev, základom je termoprádlo, čo neprekvapí nikoho, použijem ho aj v lete alebo v chladnejšom období. Je to dobrý, tenký materiál na to, aby udržal dobrú mikroklimu, odnesol od tela nejakú tú vlhkosť a zároveň nás udržal v teple. Základom je dobre sa vrstviť, takže radšej viacej vrstiev a tenkých, takže na tenké termoprádlo, možno nejaké hrubšie zateplené zimné, ak máte. Ja napríklad rád používam flisovú, potom tenkú mikinu, nezabera veľa miesta, teda myslím tej hrubky, ale veľmi dobre funguje. Navyše má, povedzme, že takýto zíp až hore a tesný golier okolo krku, takže to je tiež fajn. V textilnom oblečení alebo v tom oblečení sú aj nejaké termovložky. Ja ich nemám až tak rád, pretože zväčšujú hrubku, rozmer toho oblečenia a ja si myslím, že sa dá nájsť lepšie oblečenie, ktoré vytvorí lepšie tepelnú klímu ako to, ktoré je tam. Takže ja ich používam pomenej. Napríklad na nohy zvyknem používať športové gate, ktoré sú pre bežky alebo pre cyklistov, ktoré majú zabudovaný materiál windstopper. Ako som hovoril, ten vietor je náš najväčší nepriateľ. Takže takto je to teda od spodu. Navrstvenie, na to samozrejme motorkové oblečenie. Čo na ruky? Máme viacero možností. Aj rukavice, ktoré bežne používaš na motorku, sú použiteľné, ale samozrejme nie sú veľmi stávané do zimy. Mne sa osvedčili a už roky jazdím týchto rukavicách. Sú to cyklistické rukavice na zimu od Gore, ale podstata je v tomto logu, takže windstopper. To, o čom som hovoril, tie rukavice sú veľmi tenké, nemajú žiadne protektory, ale fungovali veľmi dobre. Teraz, ako viete, testujeme aj zimné, originál motorkárske vyhrievané rukavice, takže toto je ďalšia možnosť. Hej. Tu je komfort vysoký, materiály kvalitné a samozrejme to vyhrievanie. Takže toto je asi najlepšia možnosť, čo sa týka rukavíc. Niekto využíva ešte aj snowboardové alebo lyžiarske rukavice. Taktiež áno, to máme ruky. Pri rukách je tiež dôležité utesniť tento priestor, aby nám tam nefúkalo. Ten vietor je stále náš najväčší nepriateľ. Na to treba myslieť. Preto treba utesniť aj ten krk. Nejaké bežné civilné šály alebo teda nákrčníky. Toto už je nákrčník motorkársky. Poznáte to. Má aj nejaký materiál proti vetru, zapne sa okolo krku, zazipsuje. To je ďalšia možnosť.
Komu už čo vyhovuje, niekomu stačí aj takáto šatka, hej. Je dobré, aj keď túto šatku máš, že si ju vieš potom prípadne vyťahnuť a natiahnuť cez noc. Cez nos. Je aj kukla, zimná zateplená. Veľmi dobrá vec, avšak nie každému musí pasovať do prilby. Ak máš prilbu, ktorá ti je fakt tesná na hlavu, tak môže byť, že ti pôjde prilba ťažko na hlavu, budete tlačiť, alebo si vytlačíš to vnútro počas jazdenia v zime. Ja som to niekedy využíval aj tak, že som si tú kuklu natiahol, že som si nedal túto hlavovú časť, ale použil som len ten krk a natiahol som si ju cez nos. Takže to je ďalšia možnosť, čo sa týka rukavíc, hlavy, oblečenia. Prídeme ešte k nohám. Na nohy rovnako platí vrstvenie, tenké ponožky, hrubšie ponožky a kľudne na to aj takéto ponožky. Toto sú napríklad nepremokavé ponožky s membránou, ktoré sú tiež dobre zateplené a sú vhodné do zimy. Ja ich tiež na zimné jazdenie odporúčam. Kľudne 2-3 ponožky, nejaké tie rezervné si zobrať zo sebou v prípade, že ti nohy premoknú. Inak čižmy mám bežné turistické obutie. Keďže tým našim najväčším nepriateľom je vietor, tak proti vetru najlepšie, ten vietor má tú schopnosť, že nájde každú jednu skulinku v tom oblečení, to keď začne jazdiť, zistíš, nájde si nejaké dierku, miesto, zips a začne ti fúkať niekde poza do oblečenia. A toto je najlepšie, stará dobrá klasika, oblečenie nepremúkavé do dažďa, ktoré proste sa je neprefúkateľné a vytvorí ochrany, udrží aj to teplo, ale aj zabráni tomu vetru, aby sa dostal. Toto je dvojdielne, čo nie je celkom ideálne na zimné jazdenie, je praktickejšie na obliekanie, ale ak naozaj sa chystáš na dlhšiu cestu v zime, odporúčam jednodielny nepremok motorkársky, ktorý ťa úplne kozmonauticky zabalí a vlastne máš otvory len na ruky, na krk a okolo čižem, ktoré keď utiahneš, tak si úplne v pohode. Toľko teda oblečenie. Samozrejme, tú jazdu si môžeme spríjemniť aj tým, že urobíme nejaké drobné úpravy na motorke. Pre jazdenie v zime je dobre venovať vyššenú pozornosť aj motorke a jej príprave. Z toho základu by som spomenul hlavne batériu alebo akumulátor pred jazdou poriadne nabiť, pretože to zimné štartovanie dá motorke zabrať. Keď ešte štartuješ niekde v teplo v garáži a ideš sa len povoziť okolo domu, tak to není až taký problém, ako keď ideš niekde a tam ostaneš povedom spať alebo na dlhšie tú motorku vypneš a stretneš sa s tým naozaj s tým slnečným štartom. Oprati sa pribaliť a zobrať so sebou aj štartovacie káble, ak by si mal niekde problémy. Nie každý tie káble má, ale poprosíš hoci koho z autom a tú motorku naštartuješ. Ďalšia vec je olej, normálna bežná príprava. Treba vedieť, že tie oleje sú stavané skôr do letných teplôt a sú teda hustejšie a to robí problém tej motorke potom naštartovať a pretočiť tú hmotu. Samozrejme to záleží od oleja, aký máš. Dneska sa používajú dvojzložkové oleje, takže nemusí to byť až taký problém. Záleží to od motorky a od oleja, aký tam máš. Ďalšia vec sú teda To sú teda úplné základy. Ďalšie vec sú teda úpravy, ktoré si na tej motorke môžeme spraviť preto, aby sme si to spríjemnili, a to je samozrejme, chceme sa zbaviť vetra, vysoké plexy, keď máš vyššie s deflektorom, ktoré ja na tejto motorke tu nemám, mám tam teraz inú kapotáž. Krytý rukoveti na endure nejaké sú, na cestovnom endure, ale napriek tomu sú rôzne možnosti, ako si to ešte vylepšiť, pretože prsty a na ruky ti bude najviac zima, rovnako ako prsty na nohách, a potrebuješ s nimi pracovať, ovládať tú motorku. Takže toto sú základné. Je možné dokúpiť takéto rukavníky, ktoré sa natiahnú. Vnútri majú dokonca kožušinu a vlastne sú proti vetru. Tu si treba to vedieť, vyskúšať na tej danej motorke, ako veľmi to ovplyvňuje, zakryje tie ovládacie prvky a či, keď tam teda tú ruku máš, či vieš tie. Pokiaľ je to vypínať svetla, tak ho nepotrebuješ tak často, aby si ho na ňo dotiahol, takže to až taký problém nie je, ale tie smerovky by si mal vedieť dobre ovládať, nehovoriac už o spojke a brzde. Nemusíš chodiť až po takéto riešenia, určite si videl, sú všelijaké možnosti, ako si to samo domo vyrobiť. Toto je jednoduchá pracička za pár minút, absolvoval som s tým niekoľko elefantov, bolo to robené na skútra, ale zapasuje na hodzakú motorku. Vyrežeš si z karimatky, pozohýnaš, polepíš lepiacou páskou, posťahuješ s drhovačkami a môžeš si to urobiť aj dlhšie. Princíp je presne ten istý. Napríklad na javu vyrábal niečo podobné, dokonca aj z bandasiek. To všetko sú inšpirácie z elefantu. Niečo podobné takto natiahnuté na rukoveti a samozrejme, že vietor cez to neprejde. Takže nevyzerá to
profesionálne, ale účel to splní, a to tie ruky ochrániť pred tým vetrom. Ak máš dobré rukavice, tak si teplo bude. Samozrejme, ak máš vyhrievané ručky, tak je to výhoda. Ale ak máš aj vyhrievané ručky, ale obteká tadiaľ vietor a ty ešte prsty dávaš na páčky, alebo tak ti je zima veľká. Poslednú vec spomeniem ešte pneumatiky. Ja mám na tejto motorke teraz bežné crossové, ich vlastnosti v zime nie sú nejako uchvatné. Ak máš cestnú motorku, hladké gumy, tak rátaj s tým, že môžeš mať problém sa rozbehnúť už od garáže. Jednoducho v tomto prípade by som radil jazdiť iba vyslovene po cestách, ktoré sú odhrnuté, bez snehu a bez námrazy, samozrejme. Je tu istá možnosť, ktorá to vyrieši, to sú zimné pneumatiky, ale tie mám ich vyskúšané, roky ich používam, ale sú dostupné hlavne pre rozmery kolies ako na skútri. Niektorí výrobcovia už začali s pneumatikami aj na väčšie motorky, ale je to ešte pomerne bieda. Ale na skútra to je bezproblémová záležitosť. A ten rozdiel medzi normálnymi a zimnými pneumatikami je úplne intergalaktický. Takisto podobne ako je to v prípade auta. Takže tie garantujem, že naozaj fungujú, a to je to najlepšie, čo môžeš mať. Čiže pokiaľ budeš jazdiť na skútri, tak by som to neváhal a dal si tam tie zimné gumy. Takýmto spôsobom je teda motorka pripravená na jazdu. Môžeme ísť jazdiť. No a v závere si povieme to najdôležitejšie, ako v zime na cestách jazdiť. Má to svoje špecifika. Začnem tým, že po naštartovaní motorku je dobre trochu dlhšie zohriať. Trošku aj na mieste a potom aj pomalou jazdou. To zahrievanie samozrejme bude trvať dlhšie. Čo sa týka samotnej jazdy, samozrejme treba väčší odstup, treba rátať s väčšou brznou vzdialenosťou, treba rátať s tým, že vodiči na cestách s nami vôbec nepočítajú. Je lepšie jazdiť pri strede vozovky a urobiť si to miesto, samozrejme ísť pomalšie a viacej predvídať. Treba myslieť na také veci, že hoci kde za zákrutou môže byť nafúkaný sneh, môže tam byť poľadovica, môže byť nejaký potvočík, ktorý vyrazil na cestu a urobil nejaký pás ľadu. Rôzne veci. Takisto treba rátať s tým, že môže byť namraza na moste, alebo pokiaľ cesta ide bližšie pri rieke, je to nachylnejšie na tú namrazu. Keď sú cesty čisté a suché, tak je tá jazda pomerne bezpečná. Ak je na ceste poľadovica a nedá sa tam veľmi ísť, tak je lepšie zísť teda na tú krajnicu a ísť po nejakom snehu, alebo po tráve, alebo po tom štrku na kraji, kde to je oveľa lepšie. Čo sa týka zimného jazdenia, je dobre si robiť časté prestávky, lebo jednoducho tá zima ťa vyšťavuje, je ti zima, nemáš takú dobrú motoriku a samozrejme aj sústredenie tým trpí. V zime sa treba vyhýbať tomu jazdiť v noci, samozrejme, pretože v noci nevidíme absolútne, čo je pred nami a či je to mokré alebo už zľadovatele. No a najdôležitejšia vec asi na záver, ak sa ti to zdá, že tie podmienky nie sú dobré, tak sa netreba hanbiť to vzdať, odstaviť motorku, zavolať známemu, možno je dobré ho mať dohodnutého aj vopred, aby sadol na auto z dodávku a podobne a prišiel po teba. Takže toto je jeden z dôležitých bodov, nebať sa to vzdať a jazdiť len pre radosť a vtedy, kedy to splní ten účel, ktorý chcete. Toľko teda v skratke som sa snažil skomprimovať túto obsiahlu tému do jedného videjka a dúfam, že tých z vás, ktorých jazdenie v zime zaujíma a ktorých neodradia tie jeho nevýhody, tak dúfam, že o necelé 2 týždne vás uvidím v Brezne na 5. ročníku zimného stretnutia ľadových medveďov. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia.